Hádzanárska Molliga priniesla v sobotu nového lídra. Na jeden deň zasadol na čelo tabulky Dunajsko-Stredský Dac. V rámci 25. kola spoločnej slovensko-českej súťaže totiž zverenky Viktora Debreho podľa očakávania zdolali na domácej palubovke 6. porubu 31-23. Duel by mohol pokojne niesť názov Všade prítomná Réka Bízik. Ľavé krídlo Dunajskej Stredy bolo neustále všade tam, kde sa niečo dialo a do siete poruby napokon slovenská reprezentantka nasúkala 10 gólov. Poruba, ktorá pricestovala bez zranenej reprezentantky Silvie Poláškovej, prišla v 4. minúte o vylúčenú Veroniku Kučerovú a po sérii 3 gólov v rade, o ktoré sa postarali krajné spojky Elle s Bugárovou, viedli v 11. minúte 5-2. Pričom sa mohli už tradične opierať o skvelú Viktoriu Oguntoje v bráne. Polčas vyhrali domáce 16-11. Druhá 30-minútovka sa už niesla v jasnej réžii Dunajskej Stredy. Ak aj poruba hnaná najmä krajnými spojkami 6-gólovými Desortovou a Farážovou tlačila a podarilo sa jej znížiť, nasledovala okamžitá odpoveď Dac. V 47. minúte vyšla hostujúcim hráčkam šnúra 3 gólov, no v zápätí prišlo aj vylúčenie Anety Kavalovej. V ďalšom priebehu sa prekvapenie nekonalo a Dunajská Streda ukázala, že to s medailou v Mollige myslí v tomto ročníku smrteľne vážne. A to si musí ešte stále poradiť bez kľúčovej hráčky strednej spojky Moniky Rajnohovej, ktorá si doliečuje zranené rameno a bude chýbať aj reprezentačnému trénerovi Pavlovi Štrajcherovi v kvalifikačnom dvojzápase proti Srbsku. Zároveň Dac zasadol v sobotu na pomyselný trón v tabuľke československej súťaže, keďže šláger medzi prvými dvomi celkami Mostom a Juventou sa hral až v nedeľu. Rovných 10 gólov nasúkala Zlínu v rámci dohrávky 9. kola iba 19-ročná spojka Prešova Alena Dvorščáková. Kanonierka družstva z Metropoly Šariša ich má v aktuálnom ročníku na konte už 87, čo ju vynieslo na 12. priečku tabuľky strelkyň spomedzi všetkých hráčok Molligy. Keď sa k nej pridali aj 8-gólová Vargová či autorka 6 presných zásahov Šutranová, Prešovčanky viedli v 14. minúte 9-5. O 7 minút neskôr však po sérii nepresností a 3 gólov Zlína v rade už bolo vyrovnané a skúsenejší súper sa pomaly dostával na koňa. 3 minúty pred koncom polčasu odskočili domáce gólom Vargovej na 16-14, no do prestávky ešte hostky stihli dvoma presnými zásahmi vyrovnať stav. Do druhej časti zápasu vleteli zverenky trénerky Kolážovej sériou 5 gólov a nezastavilo ich ani vylúčenie Slovenky v ich službách Evy Minárčikovej. Prešov dokázal gólovo odpovedať až po 7 minútach hry a v 43. minúte viedol Zlín 24-17. Cieľ domácich bol v tej chvíli jasný – stiahnuť hrozivé manko za každú cenu. Sympatickému náporu mladých zvereniek trénera Sudimáka chýbalo len trošičku viac času. Dokonca od 56. minúty už 4-krát skóroval len Prešov, no stihol iba skorigovať na 2 góly. V tíme súpera sa strelecky najviac darilo 6-gólovej Daňkovej. Po 5 presných zásahov si pripísali Kolážová so Štipčákovou. Na Prešov najbližšie čaká v sobotu 10. apríla dohrávka 5. kola na palubovke favorizovaného Mostu. V tabulke zostáva 11., pričom na 10. Plzeň stráca iba jediný bod. Aj ďalší slovenský celok Šaľa je v jednom kole. Vo štvrtok si na domácej palubovke poradila v rámci 25. kola s tabuľkovým susedom z Plzne 30-27, no rozhodla až v záverečných minútach, pretože súper bojoval sympaticky nepríjemne, dokonca v 47. minúte viedol gól. Sobotnejšia dohrávka 7. kola proti Písku už vyzerala tak, ako väčšina posledných šalianskych zápasov. Suverenne, pohodovo a po víťazstve 37-29 dokonca Šaľa opustila 7. priečku tabuľky a poskočila na 6. pred porubu. V 8. minúte po gole pivotky Koenigovej viedli domáce už 9-2 a trenerka Hromádková si vzala oddychový čas. V drese Šale nebolo jedinej hráčky, pri ktorej by sa dal použiť prívlastok menej nebezpečná. Z kvalitnej hry spojok profitoval celý tím a z kompaktnej defenzívy sa urodilo množstvo gólov z rýchlych protiútokov. Polčas vyznel v prospech zvereniek Petra Pčolu 22-14, pričom strelecky opäť excelovala 6-gólová Natália Németová, ktorá nezostala nič dlžná ani svojej povesti skvele brániacej hráčky. V druhej 30-minútovke Šaľa kontrolovala priebeh a Písek nepúšťala ani do najmenšieho úniku. O góly sa postaral takmer kompletný tím, okrem brankárok, Tisajovej a mladučkej iba 18-ročnej Vivien Zlatinskej, ktorá sa na palubovke objavila v závere a okamžite predviedla svoj talent dvoma gólovými prihrávkami, za ktoré by sa nemusela hanbiť žiadna podstatne staršia kolegyňa.
Po stretnutí sa trénerka hosťujúceho Písku Kateřina Hromádková posťažovala na obranu svojho tímu a fakt, že jej zverenky predvádzajú takmer v každom zápase dva úplne rozdielne polčasy. Spokojnosť však vyjadrila s bojovnosťou svojich hráčok v druhej 30-minútovke, hoci na zvrat duelu to už nestačilo. Šala sa najbližšie predstaví opäť doma, v sobotu 10. apríla bude hostiť v rámci dohrávky 11. kola Hodonín. Prvenstvo Dunajskej Stredy v tabuľke Molligy trvalo len do nedeľnejšieho večera. V dohrávke 10. kola a šlágri víkendového programu totiž hostil Most Juventu Michalovce a po triumfe 28-23 sa vrátil na vedúcu pozíciu, pričom bez zápasu musel pre COVID vydržať mesiac a pol. Juventa naposledy prehrala ešte 7. novembra minulého roka a rozbehnutá bola už od piatka, keď rozdrvila Hodonín 36-13. Domáce ale mali v pláne všetkým a najmä sami sebe ukázať, že prestávka na nich nezanechala stopy a po presných zásahoch Smetkovej a Zachovej sa prakticky okamžite ujali vedenia. Juventa vyrovnala gólmi Štefaníkovej s Godečovou. Druhá menovaná v 9. minúte strelila kontaktný gól na 4-3. Smetková však opäť posunula vedenie Černých andielov na 2 góly. Nesmiernu vôľu hosťujúcich hráčok pretavili Premovičová s Bajčiovou vo vyrovnaný stav 5-5 v 13. minúte, no do vedenia sa im ísť nepodarilo. O 3 minúty neskôr vyrovnala zo sedmičky Premovičová na 7-7. Potom nastúpila úspešná pasáž skúsenej Slovenky v týme domácich Lucie Mikulčíkovej, ktorá po dvoch góloch donútila trénera Jana Benedika vziať si oddychový čas. Ani ten mostecké tornádo nezastavil. Naopak, po presných zásahoch Zachovej s Mikulčíkovou už viedol domáci tým 12-8. Na polčasových 12-9 skorigovala Godečová. 6 minút pred koncom zápasu sa Juventa dotiahla na jediný gól, no Most trojgólovou šnúrou definitívne rozhodol o triumfe 28-23.